O hlúposťou o Nataši. Ja tomu fakt nerozumiem. Že nám netreba rozumieť. Musíš ich vedieť riadiť. Počkaj. A čo? Kde získam také povolenie, aby som ich mohol riadiť? Giovanni, sadni si, prosím ťa. K ženám sa musíš pekne správať, musíš im nosiť darčeky, kvety, zaspievať do úška a nalepia sa na teba. Oni sa nalepia, nalepia sa. A to, čo príde potom, nestojí za to. Vždy to stojí za to, Diego, ak sa ti tá žena dostala až do srdca. Giovanni. Hej, Giovanni, si tam? Čo je? Stáva sa z teba pojeda, alebo čo? Už nie, naozaj, nie. Nehovor hlúposti, Giovanni. Diego, poviem ti to takto. Zvedieme pekné dievča a potom jej hovoríme veci ako... Máš taký dobrý zadoček a hotovo. Nie sme hlupáci, Diego. Keď som začal chodiť z Vico, veľmi som sa zmenil. Je zo mňa iný človek. Toto dievča mi otvorilo oči. Pozri, dokonca ani na letných prázdninách som nezbalil žiadnu babu. A vieš prečo? Lebo si somar. Nie, Diego. Pretože mi veľmi chýbala. Pretože cítim, že pri nej mi nič nechýba. Keď zistíš, že máš po boku dievča, na ktorom ti záleží a si do nej zamilovaný, musíš urobiť všetko, aby si ju udržal. A musíš dať do toho všetko. Ak nie si hlupák, samozrejme. No dobre. Na čo hovorím o láske, keď ty nič také nemáš, Diego? Pozri, ako sa tváriš. Možno máš pravdu. Čo? Počkaj! Kam ideš, Diego? To, čo má znamenať, je fakt bláznivý. Čo si myslíš, že sme vojaci, alebo čo? Už chýba, aby nám dal pušky a postavil nás na celú noc na stráž. Dobre, počúvajte, ideme si to prečítať. Áno. Nové disciplinárne nariadenia. Priestupky, ktoré sa budú trestať vylúčením. Opustenie školy bez súhlasu riaditeľa. To ujde. Prechádzať sa po chodbách bez uniformy počas vyučovania. Nie, počúvajte. Teraz príde to najhoršie. Opisovať na písomkách. To keľu neuveriteľné. Navštevovať izby opačného pohlavia zakázané. Dobre, ale v tejto väzení sa už naozaj nebude dať ani dýchať. Vigo má nejaký problém. Nie, to nie je možné. Mne zakázali vytrčajúce spodky. Jasné, prečo? Musíme si keď dobrá. Čo sa deje, čo? Máme iné, dôležitejšie veci na práci, ako je toto. Jasné? A čo také? Mali by sme už predsa dobaliť tie veci. Nie, babi, musíte to dokončiť vy sami. Čo? Ja musím ísť pozháňať kľúče od školského autobusu, no nie? Ty ich chceš ukradnúť? Á, samozrejme, že nie. Dobre, ak si ich vypýtame a zistia, že ich potrebujeme na dobročinný skutok, tak nám ich určite požičajú, nie? Dievčatá, dobročinné skutky sa nezverejňujú. To je to hlavné. Ak niekto robí dobročinnosť, je potrebné zachovať diskrétnosť. Takže, Mia? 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 Už ma viac nikto nemôže naštvať. Nemá to Robert, sa rozhodná, čo príde ďalšie. Nie, ale čo robíš, Teo? Čo chceš, Diego? Nechal som Veroniku. Čo? Nechal som Veroniku. A... prečo? Zdá sa ti veľká, malá, alebo ťa už omrzela, alebo si ju vymenil za niečo lepšie? To je jedno. Ako ti to ide s tým tvojim? Mne? Super, fakt. S Rogerom je fajn. Roberta, povedz mi pravdu. Čo zase chceš, Diego? Čo chcem? Aby si mi povedala pravdu. Pred pár dňami si povedala, že nechceš byť so mnou, lebo sa bojíš, že budeš trpieť a potom ťa vidím s tým šiestakom. O čo sa snažíš? Chceš ma klamať? Nie.
Nie, iba sa snažím ochrániť ma, pretože Roger je dobrý, je naozaj dobrý chlapec, veľmi dobrý človek. Snažíš sa ochrániť? Ale prečo? Nezraňuje ma. Ty nevidíš, ako mi je. Počkaj, a teraz sa chceš hrať na obed, lenže na mňa to neplatí. Na mňa nie, jasné? Nevyhrážaj sa mi. Roberta. Ja zo seba nerobím obeď, pochop ma. Hovorím s tebou zo srdca. Zo srdca. Neruším vás náhodou? Áno, nie. Nie. Nie, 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 poď ku mne. Nie, poď ku mne. Ale ona má celý čas nasadenú masku. Usmieva sa a pritom vypúšťa jed. Ženy vyčkávajú, kým sa uvoľníš a potom ti uštedria úder od chrbta. Nemyslím teraz iba na tvoju matku, ale na ženy vo všeobecnosti. Na nešťastie nakoniec vždy ukážu svoju pravú tvár. Diego, potrebujem sa s tebou porozprávať. Čo sa deje, Veronika? Chcem vedieť, čo som urobila. Veronika. Už celé dni si ma vôbec nevšímaš. Veronika. Diego, ja som ochotná zmeniť sa. Veronika, už sa mi nepáčiš. Ale prečo? Ty sa mi páčiš a boli sme na rande. Veronika, počúvaj. Ja ťa milujem, Veronika, Diego, prosím. Medzi nami je koniec. Skončilo sa to. Hotovo. Diego, nie, prečo Veronika, ma opúšťaš? Nechaj ma na pokoj. Už sa to skončilo. Pochop to, netlač na mňa. Je koniec. Koniec. Zaplatíš mi za to, Diego, uvidíš, už čo skoro. Už čo skoro však, práve si zlomil srdce mojej kamarátke. Áno, to je možné, ale taká je láska. Trpí sa. Okrem toho, nemôžeš trpieť pre niečo, čo nie je skutočné. Nemôžeš. Čo tým chceš povedať? Že ja som s ňou chodil len kvôli strachu. Ale zo strachu z čoho? Zo strachu zblížiť sa s osobou, ktorú naozaj ľúbim. Si to ty. Si to ty. No tak, kamoš, vyzleč si župan a ukáž, či máš šancu. Nie je príliš chlopatý. Ani na hrudi. Áno, pravda, že naozaj ty určite nie. Poprosím ďalšie. Nech príde ďalší. Takže... príliš chlpatá hruď. Ďalší? Tento nie, je príliš malý. Nie. No dobre, krasavica, poď sem. Príliš starý. A ukáž starý. Mi svoje velóny. Chlapec. Táto... Skôr sú to jahôdky. Nie. No, dobre. Táto nie. Piesing je veľmi pekný, veľmi zaujímavý, počuj, ale nie. Počuj, kráska. Ďakujem za účasť. Ďakujeme. Počuj, kráska, nechcela by si vystupovať v našej show? Vystupovala by si nahá. Čo? No áno, pozývame. Prečo nie? Rozumieš, čo znamená nie? Budú tam mokré trička. Ale ty si môj somár. Čo? No ešte. Stačí. Páčia sa mi také divoké. No mne nie. Šialená, vôbec sa nechce zúčastniť castingu. Áno, nechaj ju na pokoji. Je malá, ale vie udrieť. Sol. Sol, si v poriadku? Môžem ti pomôcť? Nie, netreba. Som... Ale plačeš, niečo sa ti muselo stať. Vieš, môžem ti to povedať, aj keď je to niečo o mi. O mi? Čo ti urobila? To je strašné, Miki. Ty o tom nevieš, ale je to strašné bývať s ňou na izbe. Ja sa z toho zblázním, nevydržím. Dobre, to. Pozri, ja viem, že s Miou je to... niekedy ťažké, ale nemyslím si, že až natoľko, či áno? Ty nevieš, aké je to byť s ňou na izbe. Všetko mi vyhadzuje na oči. Vieš, minulé robila poriadok vo svojej skrini, má milión šiat. Začala vyhadzovať nové aj staré šaty a ja som jej povedala, požičaj mi niečo, nie? Niečo z tvojich starých šiat. Vieš, čo mi povedala, čo? Miki?
Že nie a že by ich radšej hodila do koša, ako by mi ich mala požičať. A neviem, začala na mňa kričať, bolo to naozaj hrozné. Hrozné, naozaj, Barbie. A vieš čo, ja neviem, čo budem robiť. Ja už ani nechcem nejaké šaty. Budem tu chodiť ako taký bezdomovec, mne je to už nie, jedno. Nie, to je v poriadku. Čo mám robiť, Mickey? Čo keby sme niečo vymysleli? Prečo by sme si z nej nevystrelili? Naučíme ju, že sú dôležitejšie veci. Ako? Dôveruješ mi? Malá lekcia jej nezaškodí. Pomôžeš mi? Nie, radšej si ju daj. Sama. Ďakujem. Prosím, ideme? Si veľmi milý. Naozaj mi bolo ťažko, ale už mi je dobré. Ideme. Ďakujem. Tu by mali byť. Aha, som si istá, že tieto sú od autobusu. Slovenské znenie pre televíziu Doma vyrobilo štúdio VDSP. Spolupracovali Michael Chmeď, Martin Polakovič, Helena Šutová, Dagmar Bruckmajerová, Albert Jurčišin a Jozefína Šujanová. V hlavných úlohách v slovenskom znení Dagmar Sanitrová.